Ahojte, chcela by som vám predstaviť moje voňavky, takže vidíme sa tu zás, takže môžeme začať. Ako prvá je takáto, ktorú vonia krásne. Fuj. Potom tu mám takúto Laribe. Potom tu mám takúto Bies, tiež vonia krásne. Mám tu takúto malú violetu, tiež vonia krásne. Mám tu takúto, vonia tiež krásne. Potom tu mám takýto darček, je to z Avonu. Potom tu mám takúto violetu. No a potom tu mám takúto Sankaj, tiež vonia krásne. Hej, takže toto by boli moje voňavky. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike, komentujte, odoberajte videa. Majte sa.